Nasledujúcimi krátkými správami sa ešte vrátime k uplynulému týždňu bohatému na kultúrne a spoločenské udalosti. Prvomájové oslavy Sviatku práce aj pripomenutie si výročia vstupu Slovenska do Európskej únie sa konali aj v srdci Zemplína. Ako zvyčajne prebiehali pod taktovkou dvoch politických strán. Ako prvý sa na námestí predstavili okresní lídri strany Smer sociálna demokracia. Ich stretnutie sa nieslo v duchu pripomenutia si 1. mája práve ako dňa, kedy Slovensko vstúpilo do Európskej únie. Sympatizantom a členom strany Smer, ale aj Michalovčanom, ktorí si vychutnávali sviatočný a zároveň jarmočný deň, sa prihovoril Jozef Burian, štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a okresný predseda strany Smer a podpredseda Košického samosprávneho kraja Emil Ďurovčík. Prítomná bola aj prednostka okresného úradu Jana Cibereová, primátor William Zahorčák, poslanci mestského zastupiteľstva a ďalšie osobnosti. Ďalšie stretnutie sa nieslo pod taktovkou Komunistickej strany Slovenska. Prítomným sa na námestí prihovoril predseda okresného výboru Komunistickej strany Slovenska v Michalovciach a člen ústredného výboru Juraj Brecko. Zhodnotil aktuálnu situáciu na Slovensku a upozornil aj na dôležitosť nadchádzajúcich volieb do Európskeho parlamentu. Stretnutie priaznivcov, členov a sympatizantov Komunistickej strany Slovenska sa nieslo v duchu oslav 1. mája ako Sviatku práce, ale zaznela aj kritika súčasného programu Európskej únie. Prvomájové mítingy politikov na námestí už tradične zapadajú do koloritu spoločenských a kultúrnych akcií v meste a majú svoj rad priaznivcov.